Výživné. Slovo, pri ktorom sa mnohým z rodičov zatočí hlava. Každý rodič má povinnosť vyživovať svoje dieťa a to už formou pravidelného mesačného výživného alebo osobnej starostlivosti o dieťa. Popri týchto inštitútoch však existuje aj tzv. Sporiace výživné. Rodič poukazuje platby výživného na určitý účet a po skončení vyživovacej povinnosti si dieťa tieto peniaze vyzdvihne. Pri dnešnej nestabilnej hospodárskej a geopolitickej situácii sa sudcovia prikláňajú k odlišnej rozhodovacej praxi. Priznávajú buď vyššie čiastky riadneho výživného, alebo radia rodičom, aby financovali deťom drahšie krúžky, prípadne ich prihlásili na súkromnú školu. Je to forma tzv. Okamžitej alebo bezprostrednej investície. Prečo je to tak? Ako som už naznačil, inflácia je jednoducho každodennou realitou. Žiaľ, dotýka sa aj výživného. Ak máte napríklad 10 rokov na určitom účte naakumulované finančné prostriedky, vyživovaná osoba môže rokmi zistiť, že stratili na hodnote, alebo sa usporilo úplné minimum, či prípadne tieto peniaze tam jednoducho ležali a nezarábali. Preto je lepšie investovať do detí čím skôr. Čo myslíte? Napíšte mi svoj názor. Je to správny prístup? Stretli ste sa s problematickým platením výživného? Neváhajte ma kontaktovať a dohodnúť si konzultáciu.